Pozor na tie predčasné štarty a Rossi na ženy si zopakuje svoj štart. No a druhý výbeh vyšiel bez problémov. Základňa vyzerá byť cvaknutá, takisto okejsacia strana v pohode. No uvidíme teda. Ale strojnička obozretne dala pozor na ľavú prúdarku, aby sa ale samozrejme s takou pauzou na stroji to zase